Čaute, dnes nás čaká video o krásnom hrade Divín. Hrad bol postavený niekedy na prelome 13. a 14. storočia na ochranu cesty do stredoslovenskej Banskej oblasti. A ako to už všetci dobre viete, pomôžte tomuto kanálu rásť. Kanál sa rozrastie, ak tieto videá ukážete svojim známym. Napíšete koment a dáte like, ja viem, že tých videí tu je pomenej. A preto si dajte aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video. Hrad Divín poprvýkrát sa spomína v roku 1329. Hrad Divín pravdepodobne postavil niektorý z rodu Lošonciovcov z nedalekého Lučenca. Po neúspešnom sprisahaní proti kráľovi, ktorého sa zúčastnili aj príslušníci rodu Lošonciovcov Žigmund a Štefan, kráľ Matej Korvín daroval hrad aj s divínskym panstvom Michalovi Orságovi. Onedlho ho už vlastnil Ján Nádaždy Ongor a po jeho smrti sa hradu násilne zmocnil Žigmund Balaša. Za vlastníctva Balašovcov bolo vybudované nové predhradie s modernými obrannými prvkami bastión a dve nárožné bašty. Ani tieto opatrenia však nezabránili, aby ho po dlhom obliehaní a ohrozovaní nedobili Turci, ktorí ho okupovali, naspäť ho dobilo kráľovské vojsko spolu s Bálintom Balašom. Hradu sa stali osudnými lúpežné výčiny jeho majiteľa Imricha Balašu. V roku 1679 ho cisárske vojska dobili a vyhodili do vzduchu. Odvtedy je v ruinách. Hrad si zachoval murivo a dispozíciu stredovekého hradu. Postupne ho odkrývajú archeologickým výskumom a konzervujú. Zrúcanina hradu je bezplatne celoročne prístupná. Počas konzervačných prác môžu byť niektoré časti hradu zatvorené, alebo je k nim obmedzený vstup. Podľa pamätnej knihy obce Divín sa zachovali dve povesti o vzniku hradu Divín. Podľa prvej hrad Divín postavil jeden slovanský vodca. Keďže však nechcel priniesť obeť lesnému duchovi, bol stále brzdený vo svojej práci. Čo robotníci cez deň postavili, to lesný duch v noci zničil. Nakoniec jeden starec navrhol, že tento duch sa len vtedy dá odstrániť, keď najbližšie ráno zamurujú do základov jedno dieťa. To sa i stalo a v stavaní mohli nerušene pokračovať. Pre tento divoký čin tu zdržujúci sa ľud nazval toto miesto Divínom. Podľa druhej povesti, ktorá sa zachovala, založil hrad Divín jeden zo 7 neznámych vodcov. Keďže pri vybudovaní tohto hradu mu pomáhali diabolskí duchovia, z vďačnosti tento hrad pomenoval Divínom.